Kad man nespāli, kaut kas un nespāli, nieka ķa netrāpi, kaut kas un prespāli, hvildi mums azāli. Kad sami vjādz už niekce stāj. Počúvaj, ty tváriš sa, ako keby si mal o dva dni zomrieť. A pritom je to presne naopak. Dostane šancu otravovať nás dlhšie. Tvoj humor je niekedy dosť mimo. No tak pozri sa, mimo je môj humor a bude aj tvoj tumor. Takže jedna jedna. Čo? To teraz si aspoň nerimoval. Si na úplne novom leveli otravnosti. Počkaj, keď začnem recitovať poéziu s voľným veršom. Ak sa nepreberiem, musíš mi niečo slúbiť. Preberieš sa. Sklapni a počúvaj. Napísal som Jenny list. Dáš jej ho. Prečo ja? Lebo ti najviac verím. Ale aj tak si myslím, že nebudeš mať toľko šťastia a budeš jej to musieť všetko povedať sám.